Čaute ľudia, máme tu prvé videjko z roku 2026 a ja som tak zaspatá, že až. Lebo ja som si chcela urobiť predsavzatia, ale ja ich ešte furt nemám. Áno, viem, nie som normálna. Ale tak idem teraz jesť a potom vám to natočím, teda jo. Alebo nie, že keď sme ešte tu, tak poďme rýchle. Čiže prvé predsavzatie bude také, že by som chcela cvičiť aspoň 3-krát do týždňa, plus viete, že chodím na hamaky, dneska ich mám. A ešte neviem, že či pôjdeme, lebo sme sa chceli zlyžovať. Ináč, jo. Takže tak. A proste, že aspoň do každého týždňa budem cvičiť 3-krát. Plus hamaky sa počítajú, takže už len 2-krát a telesná sa nepočíta. Lebo na telesnej len utekáme, beháme, skáčeme cez švihadlo, chytáme vlake, odpalujeme. To proste akože platí pre cvičenie, ale proste prakticky tam poriadne nič nerobíme. Na tých hamakoch sa tam tak hýbeme, lebo my musíme byť dobre rozcvičené, aby sa nám nič nestalo. A tak proste, hej. A to je pravá rozcvička. Nie, že urobím len toto, takto a hotovo. Jo, akože... No, takže to je moje prvé predsavzatie. Moje druhé predsavzatie. Super. Je, že do kalendára takto si budem proste písať, čo sa vtedy deje a tak. Takže v pondelok už mám napísané hamaky, 8. mám napísanú školu a 11. kvety, lebo mám kvety, ja som ich zabudla polievať, ale to nejdeme sa o tom baviť. Počkajte, nie, naspäť. A že si budem takto fajkovať tie dni, čo som už bola. Čiže 29, 30, 31 sme boli na chati, prvého sme sa vracali domov, druhý, tretí nič a štvrtý mám kvetiny, to som si poliala včera. A ešte sme boli aj na Korčulku. Jo. Takže takýto kalendár by som si chcela teda robievať, jo. Ja si to akože budem volať písať, alebo ja neviem. Asi také tretie predsavzatie bude také, že proste sa budem viac o seba starať, masírovať sa. Ale proste také, hej, že sa o seba starať ako... Moje ďalšie predsavzatie je, že aby som sa naučila kontúrkou robiť pery a robiť si linky. To je všetko. Čaute.